Dobrý. Jedny lightky si prosím. Hej, mladenci. Čo je, vy nemáte prvú hodinu? No, a vy nemáte náhodou pracovnú dobu? Hej, presne. No ja ti želám, aby si takýto vynachádzavý bol aj pri zajtrajšom teste z geografie. Dežo. No, mali by ste ísť do školy, lebo za tie vymeškané hodiny vám už hrozí dvojka zo správania. Pán riaditeľ, to čo je v novinách? Ale nič tam nie je. Ale je tam, aha, je. Prestaň. Dobrý deň, jeden hlas poprosím. Nie. Padajte, už ste mali byť dávno v škole. Veď máme čas, nie? Nie. Ja nechcem, aby ste čítali cestou, lebo môžete spadnúť. Bežte. Ako máme mať motiváciu chodiť do školy, keď aha, kam to henten dotiahol? Ani tú školu nedokončil. Padajte do školy, zmiznite. Už aj. Do školy. Odchod. Prosím vás, jeden ten trenčiansky hlas. Ďakujem. Under pressure.